No, ale ja som toto, som veľa študentiek, dievčat, aspoň čo ja viem, sa tak zalúbi do svojho učiteľa. Áno, ale z rôznych dôvodov. Napríklad, že chcú mať lepšiu známku. Aj to môže byť dôvod, nezištne sa dá. Ja som sa nezištne, a nie len, ja to chcem povedať, že na vysokej škole sme mali takého náhradného telocvikára, inak sme mali telocvikárku, ale zrazu prišiel telocvikár. A už to tam bolo. Ale pozor, starší pán to bol, úplne šedivý, to si pamätám, mal úplne, ale tvár mal ešte mladú, lebo nebol taký starý, len tie vlasy. A koľko vlasy... si mala rokov, prepáč, aby som sa zorientoval. 19 to mohla 19, tak on mal mať. No počúvaj, ale 30, bolo to veľmi sexy, to bolo. A všetkým sa nám páčil, no cvičili sme ako besné všetko, na každý telocvik sme chodili a tak. Predvádzali sme sa, trápne to bolo strašne, ale pamätám si ten svoj pocit, že naozaj... taká zamilovanosť, to dorobí aj v takom veku šeličo. A raz sme boli na ihrisku behať pri Mladej garde, tam bol taký štadionik, tak tam sme behali vonku, akože sme boli. A za plotom stála žena mladá a tak zakývala na mňa, ako sme tam behali, tak som odbehla. Čo je? Že či by som ho mohla zavolať, že pána profesora, teda toho telocvikára, že chce s ním hovoriť. A vo mne trápna taká žiarlivosť, alebo čo, 19-ročná som jej povedala, že sa zbláznila, sa na seba pozri. My sme mladšie ročníky, všetko, určite za tebou on tu bude. A bežala som ďalej. No jasné, žena jeho to bola. Ale viete čo? Trápne, strašne trápne, 19-ročná. Takéto študentky sa dokážu zamilovať do profesora a keď nie je láska opetovaná, tak sa vedia pomstiť. A dnes stačí, keď oznámia verejne, že ten profesor ich chcel znásilniť. A už je mi tu a hotovo. Profesorom. Ja, vtedy ešte nebolo, 16, no, mohli sme mu dať. Keď som mala 16, ja som sa zamilovala do jedného učiteľa, ale on ma neučil. To, on bol len vyštudovaný učiteľ, on si ma potom zobral za manžel. Tento človek. Ale mala som vtedy 16 a neviem, či dnes ešte by ho mohli za to popoťahovať, lebo predsa len 16-ročná a 18-ročná. Nerozmazávaj to oba. Zákon, no. Nie, vy ste už boli dospelé baby, 16 a 19. Nie len pod ním, ale aj pod zákonom.